aj Lolek. Bolek a Lolek, keby prišli sem. To je Lolek. No ale bolo povedané, že trička dole. Dnes si hovoril trička dole, tak on tam potal. No ale keď čo my si vás najprv pripravíme, pravidlá vám vysvetlíme, keď bude všetko pripravené, takže buďte trpezliví. Ja by som, ako ja som si ja predstavil. Mohol by som prosím lepiť. Máme vlastných lepičov. Ja mám také ťažko. To je Bob, prosím, Boba. Tomáš, Bobek. Bob a Bobek. Ste hluchý, alebo čo? Starý si hluchý. Bob a Bobek. Bobek sa tlačí. Bobek sa tlačí. Nie, ti to dali pýtať, chlopí, nemôžu. Ja nemám, takže som kozy spácu. Hej, bude epilovať. No ja si tričko zrobil. Depiláciu mi robiť nebude. Moc ne, a ty? Nepičil mi. Dobre, Vili! Ty vole, toto bude teda. Keď sa to bude dávať dole. Aj reka môže, aj reka. To musím ja robiť. Ježiši, ja by som tu moju ženu tak rád vystriedal. Ferino! No podri, čo nás čaká, ty vole. Magda, daj mi tričko, nič. Prosím, Buf a Buf. Magda, dones mi tričko. Buf a Buf. Keby ste moderali zakúčili. Ja to bude nejaká hovadina. Nie, to sa losovalo. To sa losovalo, oni náhodou dostali. Nie. Ty vole. To je kadejako proste, oni sa losovali. Oni doposiaľ nevedeli, aký... Nie doposiaľ, ale kým sa nenašlo. Nebude ti neúčastniť. To je teraz, chodím a sereš do postele. No kto je Puf? No vy ste dvojica, superová dvojica. To skoro máme na hardy. Ale potom ako to v robote, to si vydal vlastne. No to si ja nedám na tie kupy, ale nie. Bude to srýba v pôjdel na rozpýtať pásy, keď to bude kolegom vysvetľovať, ten pás vyhľadný dajú ľudí. Žena, ty si užíva, že ja nič. Filmári a filmuška. No, Filmári a filmuška. ja vás mám rád. Poď ďalej, odtiaľ to. Poďte raz, ja chcem mať ním pamiatku. Ručky dajte do koby. Ručky do koby. Nerobí, ako ťahujem to veľmi. Aby nám to nezmotrali. A budeš zase trpeť, nie ešte aj. Opačne. Ty vole, to im dávaš, ale. Pokračuj smere šipok. To im dávaš. Vidíte, chlapci, kde sa pasú kozinky, tam tráva raz nemôže. Tak som rád, že nie sú žiadny. Ty kde máš ochlpenie? To vám sa neráta? Nemáš, keď sa ťa pýtam. Stojí to za to. Jojo! A večer dvojice vstane. Čo? Počí opačne ako ja? Prosím vás, poďte, to je jedine, chcem sa pozrieť. Toto je jedinečného dňa. Nie, tak
pohovarovať. Na čistou som to robil. Na to celý deň. Prečo sú tak pri sebe všetci? Za to sa zgrupujú. Sorry, Matej. Daj mu to poriadne! Hlavne si to dávaj pomaly. Si to vychovali. Daj pozri! Električka! Dobre, nepito. Prečo mám tričko? Ešte neviem, ja som malinka, ja to mám to dlho. To šport žije zo škodu radosti. Aby ťa nepodolil! Ja prišlo aj na teba. Mačko, a utekni sa! Utekni sa! Ty bož! Ešte nerejú. Ale klepci, je lepšie mať damu ako píka. Ja si to dávam. Väčší aj zlý. A ty červená čiapočka? Prosím vás, trošku ďalej. Tam aj ten fotku. Ty si pravdu, to čiapočka pomôžu. Ty si Daj oňu rýzne. Mať čo? Prosím, ticho! Tiško, prosím, tiško! Dvojica má jedno vedro. To vedro budete mať položené na brehu. Daj to mikrofón preč, Budete to mať položené na brehu, nie na tých doskách. Dobre? Aby sa to tam nebilo, aby tam nebol nejaký úraz alebo nejaký problém. Princíp je ten, že lyžujete synchronizovane obidvaja. To znamená, keď to považuje za synchronizáciu, potom ahoj Helenka. Ja si Braňo tak, nie Braňo. Čiže synchronizovanie musíte spolu lyžovať. Tej dvojici. Obidvaja naraz lyžujete. Naraz? Obidvoch panviciach naraz. To znamená, že z toho vedra si náležete najprv do jednej panvice, panvice si spolu zoberiete, s obidvomi panvicami tá dvojica prejde takto do klejmu, ponorí súčasne tú panvicu do vody a synchronizovanie bude lyžovať. Synchronizovanie bude vyberať, prípadne dosýpať. Počuli všetko? Tepujem vám brehe. Hej, Oba moment kozmetik.
Poď moja, poď.